Moja vata si simpatická, tak sa radu... Kde starosta zaž... I ten dva. Ty si o jedna, on je o tu. Nie, nie, nevaj sa, nie. To tak dobre, my to zase, Milky, ja še kvôli tebe Neška kúpala. A ucechnul heď pachateľ. Ale ho vystupujem podľa pachu. Ale dobre, starostko, že si vybavila, že by šli do Markizy toto robovať. Ja som neznala, že aj aké jedla sa tu varujú. Varia, varujú, varia. Ešte si mi ani knižku nedala. S jedlami. Musíš mi dať, je tam obrázky, počítať neznám, ale... Ja podpíšeš do pamätnej knihy... Ja už je podpísala i dva vytarhla, hej! Podpísala som ti 4 križiky, to moje meno, aby si viela, dobre? Herečko, že už si toho roku dvojičky chytila na prvý ťah, moja zlata, hej? Tak nie, vy še hnevate, keď my veľa ľudí máme. Vy rodiť nechcete a my už nevládzeme, hej? Vy ste mohli aj vy začať, čakaj! Teraz som mi dievka rodzila na tesársky rest a sme boli do nemocnici. A on ten pán primár, už je dáco narodzelo? To nie, máte dvojícky, ja nehutáte, pán primári. Jedna sebe zabaľ pozornosť po níku. Však telo, deti máme, čo nás meni spáme. Aj to je dobre, že teraz konečne chcejú vymyslieť aj rusnackého telefónneho operatora. Už majú aj slogan. Chočete volati dlouho a tuňo? Volajte z roboty, gažovia mojo, hej. Naozaj, tam príde faktúra, budete spokojné, moja zlata. Ale na co, starostko, si musím povedať, chyžu mašunu, to vedľa kultúry tvoja. Už som bola vo dvore. Mužova, to, že môžem prať. Lebo si dvere mala otvorené do korán. Tak jak ja, bo ja dvere nemám, no ale ty mala, moja zlata. Správne, že s tebou to je... Joj, to skadie prisucho, toto ešte chy. O, ten, čo na mňa sa smal. Čo si taký vážny? Ha? Nachystajte mikrofóny, stojany zoberiem ja tyle mikrofón, hej? Môj zlatý, ty si tiež pekný, pôsobíš na mňa jak otec duchovný, ty. Dobrá, ide z teba energia, rozumieš? Počkaj, chlapec nevie, čo má robiť. Takú opicu ešte nevidel, nie? Neboj sa, jak sa zoblečem, sa ti rozpadne jak Michael Jackson, hej? Takže to všetko študenti, aj ty, Kandraty, študent. Ty čo máš, aj ty si študent. A skadial si? Skadial. I nie, hej, z Brna, priamo tam. Frajerku už máš? Keby si nemá, mám pre teba dceru, nemá jednoho, môžeš volať jasnočkou, žltačka, čo bude seň. Bratia Čacháre, vidíte, jak dobre, že sme sa spojili opäť. Slováci, Rusnáci a Čechári. A jak ševáza. Pobítej še, kúpim vám pol deci, naozaj. Nebude počuť. Dám ten mikrofón. Potom, neváte sa. Nám to jedno, jak zahráte. Nám jedno, okrem už, už ma obklúčili, tu nehrajte, ale ostatne môžete. Ale nech krásne stoja, jak na birmovku. Všetci ancúgu, vychystaní. Naozaj, veľmi sme sa na vás tešili, lebo aj domáca je Polana, nie? Poľana. Poľana. Poľana domáca, vy ste zahraničná Poľana. Takže ste jak v súbehu 1-2. A ja všetké ma ignorujú, nie? Ja skočím! No je, počkaj, neškaj, ja vystupujem, koniec života ti bude. Jak sa zoblečem, také branisko si nevidel, fešaku, hej! Bude sa skopovať za celý týždeň. Joj, prichádzajú vojaci, jaj! Dneska nemám službu, chlapci. Škoda, nebude škoda. Jak sa zopmí, bude zamena manželiek, rágačovky. Ale tak sa utorí, starostko, nie? My mocno sa trapíme a toľko máme krízy a fur hovorí, moja baba hovorili, že chudobnému še i palec zlame, keď do nosa dúbe, nie moja? Čisto pravda toho porekáza a ja vám tak prajem z celého srdca a som veľmi rada, že si mňa zakričala, že ja som mohla če vernúť, aj keď už mne je mucha, že si ma zavolala, dúfam, že budeš i tak furt taká. Ja tu rada chodím, na čo? Tu také ľudia, to tak asi bude v nebu vyzerať. Tak ľudia také šťastné, spokojné, dajú ti z dvora všetko. Ja ani som nevošla, po druhú chyžu som mala 2 dinerky. Naozaj, ľudia dovolí. Sestrička, vypili ste? Domácu môžete to od pankreasa, žločníky, od všetkého. I tak budeme spievať cerkvi more i na dvore. Nie moja, krásne, toto by taký zacný ľudia. Toto nikde v republike nie je vidno. Tak hosti z domy do domy, všetko.
A ešte toto, že ženy arabínske ja zaspievajú 3 hlasy, 4. To nie, že si im obriavky. To co od srdca, to je chrbtica, to až se láme. To tak krásne. Vidíš, koľko Pán Boh vám dal? Veľa vám dal. Len sebe utrimujte, moja, a že ty si jak starostka pamätala, že ešte toto živé dedinstvo nikto nezabolo. Bolo. Vidíš, aj sa naučím po rusnacky. 6 bežne, bude multifunkčná. A tak vám prajem. Keby vás toho roku vo vašich rodinách nemalo buď o jedného viacej, naj vás nebude ani o jedného menej. Amen, romale, amen, bachtale, kada pre kada pú na podne pez legorenge, kada maro džive, dik sar dike pramende na chaľve sova kerav, a da džive stu menge, el samo rolačo žičino. Hovorím, že aká si úžasná, majte. Nič doda, to k tomu sa nedá z nič dodatý. Inakšie je to kolega, učiteľ, veľký folklorista menom Jožko Varga z Hanušovec nad Topľou. Ktorý pracuje s deťmi a robí úžasný folklórny súbor tiež, jak jeden z vedúcich. Ale má takú dušu humornú a má také dobré videnie a v každej chvíli zna zareagovať, že môžeme mu len zavidiť.